Čo čítaš, láska? Svadobný magazín. A mám depku. Podľa mňa to by si nemala čítať. Toto dávame trošku nejaké vinárničky. To aby bolo vidieť, áno, áno, to je. Počkaj, teraz trošku ďalej ešte natiahnite ručičky, aby bolo, to je ono, takto. You guys, what could I do? Model. Kanasta v Las Vegas. Som milión plus. Láska, čo papáš zdravé? To je veggie však. Quinoa, avokádo, tahiny, oriešky. Zdravie. Hada svojku, jste vyžu. A co dále nám to vyžu znišiť, dobre ty sa s ňou. Aká bola joga? Je to prosím ťa takto. Ďakujem krásne. V Bratislave na Račianskom mýte nefungujú semafóry a vládne tam chaos. Za Belušov v smere na Lace